Pandémia koronavírusu a s ňou súvisiace opatrenia neumožňuje konanie viacerých tohtoročných verejných podujatí. Po prvý raz v doterajšej 12-ročnej histórii neprivíta svojich návštevníkov ani najväčší československý multižánrový festival Cibula Fest. Hľadiska toho, že vláda od 10. marca prakticky zakázala všetky verejné kultúrne podujatia, s tým, že sa vyhlásil taký ten krízový stav, a ktorý nadalej aj trvá a ktorý ešte není zrušený, takže my prakticky sme byli nútení pristúpiť k tomu, že Cibula Fest 12. ročník 2020 bude presunutý na rok 2021. Tí účinkujúci, ktorých ste mali viac menej objednaných, zabukovaných, tak povediac, prídu na budúci rok, alebo máte nejaké iné riešenie, čo sa týka obsahu a zloženia účinkujúcich? Takže ako vláda toho 10. marca vyhlásila túto výnimočnú situáciu, tak my sme na to hneď apelovali a začiatkom apríla som začal komunikovať naplno s agentúrami, zástupcami umelcov, nakoľko sme mali aj spustený predpredaj stúpenie, že veľa ľudí si zakúpilo stúpenku, tak v našom záujme, aby boli aj ľudia teda spokojní, keď si povedzme zakúpili stúpenku na Čechomor, Kolárovcov, Dublatánku, rôzne ďalšie veľké hviezdy, tak na základe toho sme začali komunikovať, ako som už pred chvíľou spomínal. Takže tieto isté kapely budú aj budúci rok. To znamená, až na 99% sa nám podarilo zabezpečiť identický program 2021-2020, co mal byť teraz. Hlavný organizátor Cibula Festu má odpoveď aj pre tých, ktorí už zakúpené vstupenky plánujú vrátiť. Samozrejme, takto vyplýva aj z novely zákona Ministerstva kultúry, že prakticky my sme tomu ešte dopomohli, že ten identický program, takže festival ako taký sa neruší, ale len sa presúva na 2021. Máme tam aj iný termín, ktorý prakticky je v tom istom týždni, ako je to tam 1-2 dní posunuté, takže vstupenky zostávajú v platnosti. Je možnosť vrátenia vstupeniek tým, ktorí by nemali prípadný záujem ich použiť na budúci ročník Cibula Festu? Samozrejme, táto možnosť tiež je. S tým, že za starý použijem novelu zákona Ministerstva kultúry, pokiaľ by niekto chcel za stupenku teda vrátiť peniaze, je to možné s predĺženou lehotou do 31.3.2021. Ale chcel by som aj týchto držiteľov týchto stupeniek upozorniť na jednu takú podstatnú vec z hľadiska aj tejto situácie, že budúci rok budú určite opatrenia týkajúce sa technických požiadaviek, hygienických požiadaviek a ďaleko rôznych vecí, ktoré určite vláda dá von, ale ešte nesme s tým oboznámení. Ale chcem tým povedať, že náklady sa určite zvýšia o niečo. To znamená, aj ďalší predaj stupeniek bude prakticky sa navyšovať. A tí, čo majú tú stupenku momentálne, tak sú držitelia akciovej ceny, tak by sme ich poprosili, aby si ich ponechali a tým pádom pomohli aj tej kultúre a tomu festivalu nejako prežiť.